Praktický záhradný domček s 2 prístrežkami je šikovným príkladom toho, ako efektívne a zároveň štýlovo využiť priestor vo vašej záhrade. Menší prístrešok slúži na uskladnenie dreva, väčší prístrešok slúži ako relax zóna s príjemným posedením. Vďaka strešným nosníkom si môžete prístrešok vyzdobiť napríklad visiacimi kvetináčmi. Nezabudnite na vhodné umiestnenie okna. Malý záhradný domček, v ktorom skladujete napríklad záhradné náradie alebo rôzne kvetiny či rastliny, potrebuje mať dostatočné vetranie. Nakonfigurujte si vlastnú montovanú stavbu presne podľa vašich predstáv na www.gardeon.sk.